priatelia, ahojte, krásne dobré ráno. Máme za 9 minút 8... Nie, opačne. Za 8 minút 9 hodín, tak. Ja som vstala pomerne skoro, už som bola po 6 hore, čo je na mňa nezvyčajné, ale to preto, lebo som išla veľmi skoro spať. Zaspala som s malou, keď ona večer zaspávala. A pretrhla som sa o 6 na to, že bože, veď nie sú zamknuté dvere, že ja musím, teda sú zamknuté dvere, bože, musím ich odomknúť. Tak ja som úplne popletená, lebo toho mám dneska strašne veľa, čo musím urobiť. Teraz práve oberám meso od kosti, pretože varím vývar, už hneď takto skoro ráno, aby to bolo všetko nachystané, aby sme mali obed a potom ma čaká hrozne veľa vecí. Najhoršie je to, že musím stíhať svetlo. A to svetlo je môj najväčší nepriateľ. Zajtra máme party, takže ešte aj to musím chystať. A práve teraz vstala Stelka, takže idem nachystať raňajky. Ja som tiež ešte nejedla. A čo nás čaká ďalej, uvidíte za chvíľu. A len čo moje dieťa vstalo, tak hneď sa pustilo do kreslenia. To je nejaký mimozemšťan? Trojočný mimozemšťan? A pozrite, čo sa stalo. Kde bol Pip? Je chorý. Všade tam má osoplené zelené vreckovky so zelenými soplami. Fuj. Pip, to si musel včera na snehu ochorieť. Pozri, tam je sople zelené. Fuj. No, milý Pip, tak čo s tebou? Čo s tebou? Fujky. Fujky, všetko osoplené má. No, ideme upratovať gauč, takže tu dávame to do poriadku, odkladáme posledné kresbičky, ktoré Stelka robila. Medzi inými aj tento obrázok, ktorý kreslila, keď bola, tuším, v IKEA v kútiku. A viaže sa k tomu vtipná historka, lebo keď vyšla von, tak ja som začala čítať, že čo tam napísala. Viziho Setter. Akože ten pes. A ja hovorím, Viziho Setter? To je pes? A ona že, to je Weasleyho sestra. Akože z Harryho Pottera Ginny. No takže tak. Tak to sú také ešte nedorozumenia na začiatku Stelkinho písania, ale myslím aj tak, že to je výborné. A vždycky si na to spomeniem, že jak sme sa na tom smiali. Môžete vidieť, že už som si dala náušničky, Steli chcela, aby som si ich vyskúšala, sú strašne roztomilé. Takýto štýl náušnic som na sebe nemala už roky, takže je to absolútne pre mňa až bizarná situácia, by som povedala. Jak mi to tam štrnga na tých ušiach a proste je to veľké, také trošku masívnejšie, tak mám úplne zvláštny pocit v tom. Ja už roky takéto náušnice nenosím, ale teda týmto som dala šancu a je to hrozne roztomilé. A čo som mala v balíčku číslo 7? Nachádza sa tam táto gejša tyčinka, ktorá akože je brutálna, veľmi mi chutí. Gejša je, myslím, bomboniera a sú aj čokolády, mám taký pocit. A toto sú tyčinky. Vnútri je taký nugátik, taký krém a okolo sú také pukančeky v čokoláde. Je to výborné. Takže dnešný obed. Ja už som ráno o neviem koľka, tej o 7:30 mala postavené na vývar. Ten je hotový, len ešte proste som ho dala teraz prehriať. Tuto sa mi ochladzuje voda na prášok domáci. Tuto vzadu máme ryžku. A tuto sa práve urobili stehienka. Budeme mať dneska chrumkavé kura. A tu sa chystá spomínaný prášok. Opäť už tradične vám idem ukázať, že v ktorom vlogu, je to 1851 vlog, tak tam nájdete recept, aj keď je ešte taký všelijaký. Ja určite urobím jeden vlog, kde to proste urobím tak po novom a ja by som to rada naučila aj Stelku a Mareka robiť, takže tam to potom určite nájdete lepšie, ale zatiaľ to nájdete tak v tom vlogu 1851, akurát, že teraz to robím z raz takej dávky a pridávam viacej vody, bo je to pomerne dosť husté vždy. No skvelé, mala som pootvorený ventil a štvrtina mi vytiekla von.
Priatelia, dnešný deň uteka závratným tempom. Akože ide to strašnou rýchlovkou. Na to, že som stávala o 6 a teraz už sú neviem koľko 2 hodiny, tak je to teda brutalita. Ale stihla som celkom dosť toho, ale pre mňa je to stále málo. Ahoj, Alan! Poď sa privítať! Dobrý deň! Môžete vidieť, že Alanik rastie ako z vody. Áno. A my vám spolu teraz ideme povedať, že čo nás dneska čaká. Dnes sa konečne dostávame ku stromčeku. Náš strom, to je tento tu, pán, máme ho už pár rokov a ja by som teda možno chcela aj iný, lebo mne na ňom vadí to, že má nejaké strašne pokrútené vetvičky, neviem ich tam nikdy poriadne narovnať a ja by som chcela možno trošku inakšie košatý ten strom. Ale keďže kúpiť stromček nový, vysoký, minimálne 2,10 m, ahoj. Pekné vás narušiť. Ďakujem veľmi pekne. S 3D vetvičkami je pomerne taká drahšia záležitosť, takže ešte ho máme proste. A chcela by som ho doviesť do takej trošku takej dokonalosti, aspoň teda v rámci možnosti. Takže som ešte dokúpila nejaké ozdoby a bude mať dve novinky. Poprvé bude mať kryt. Konečne bude mať kryt. Poriadny, nie žiadny DIY ani taký, lebo ja mám rada DIY, ale s tým krytom to bolo náročné. Chcela som prútený, pekný, taký, aby to malo taký ten šmrnc vidiecky a aby to bolo pekne zakryté. To som si strašne želala. Nikdy som sa k tomu nedostala. Minulý rok už som bola blízko, ale vypredal ich, takže som si tento rok dala na to bacha a máme ho skôr. Takže vám ukážem, ako sme ho zohnali. Teraz nedávno a vlastne do cupita sem až dneska. Takže vlastne ho tu teraz aktuálne nemáme, ale aspoň malá ukážka toho, ako sme ho zohnali. Zobrali sme naozaj posledný. Pôjdeme dať pekne tam na strom, čo bude veľmi zaujímavé, lebo on už stojí, takže budeme ho musieť nejako zdvihnúť a narvať to tam. Takže priatelia, toto je ten kôš. Už ho máme doma a teraz ho ideme dať na svoje miesto pod stromček, aby ho pekne zakryl a urobil peknú atmosféru. Akože som si istá, že by som aj toto vedela vyrobiť, asi z papiera, keby som to uplietla. Ale na to už naozaj som nemala kapacity. Posledná vec, taká tá... ktorú som chcela úplne najviac, sú poriadne svetla. Svetla vždycky točíme takto dookola, ako väčšina ľudí, ale ja som dostala nápad, že to spravíme tento rok inak. Chcela som už minulý rok zohnať svetielka, ktoré sú v štýle, že padajú z vrchu. Hore je taký kruh a z toho kruhu padajú dole ako vodopad. No, ale vždy bol problém. Buď bol problém s dĺžkou, alebo... s cenou, ceny bývajú na týchto svetlách enormné a mňa napadlo, že však to môžem predsa urobiť aj s tými klasickými svetlami, s klasickou reťazou. Nebudem ju točiť dookola, ale budem ju dávať z hora dole a bude to vyzerať, ako keby tie svetlá padali. Číslo 7! Uteká to, že? Už sa tam niečo rysuje? Čo to máme? Balzám? Čo to máš? Balzám na pery? Wow. Princeznovský? No. No a toto je náš teda dnešný obed. Ňufi nám pripravila chrumkavé kúra. Ňami. S rýžou. To dlho nebolo. Dobrú chuť.
s rýžou a s uhorkami, mňami, dobrú chuť. Ďakujeme veľmi pekne. Mimochodom ináč, ahoj priateľ, ja som dneska skončil cyklus pracovný a už zostáva vlastne iba jeden taký oficiálny, že sa asi teda ešte budeme niečo vyrábať a potom už ten posledný by mala byť už sa blížiť odstavka vianočná, takže to už bude len také, že prečkáme proste smenu. A teda sa teším, lebo už sa to blíži, tie Vianoce sa už skutočne blížia. Môžete! Wow! To je dobré. Ale na tie sporné vetvy by som ešte dobil. Čiže len Alan to hríže. Alanovi. Ale dobre si to vyrobila. Dobre to vyzerá. Dala si to tak, jak si hovorila? Mm-hmm. No teda, super sa mi to páči. Hej. Hej, super. Prečo to odjak živa všetci dávame... Nie, zle. Nie. Tak. Že dobre to vyzerá, dobre to je. Prečo to odjak živa všetci krútime dookola? Neviem, tak to super, dobre vyzerá. Vyzerá tak v meste. Ne, sú norma. Ne, sú norma. Maj mi jo. To sa ešte musíte doučiť. Ne, sú dare, enda de rosa. Ten zvyšek sa ešte musíte doučiť. Vinčero, vinčero, vinčero. Teraz sme úplne normálni, hej? Bežná rodina. Bežná rodina, chudobná stredná trieda. Ty, chruňo. No, čo poviete na toto? Dobre, nie? Myslím si, že to vyzerá parádne. Ja nechápem proste, prečo sa to odjak živa robí tak, že sa to dáva dookola, keď takto to vyzerá oveľa lepšie. Akurát, tuto máme nejaký problém. Takto by to malo asi byť. Skôr. Takto. A tie spodné vetvičky si nevšímajte, to je kvôli Alankovi. Musíme to mať tento rok takto, no. Ja nechápem, že ma to nenapadlo skôr. Prečo odjakživa to všetci krútia? Prečo to odjakživa všetci krútia dookola, keď sa to dá dať aj takto? Nie, a jak vám ich dal tie sladkosti? Však postavil sa, my sme išli do radia. Ale že či on ti to dal? Áno. Chceli, to si dostala od Mikuláša? A čo si mu musela ukázať? Demi plie. Teraz ho uvidíte už v celej svojej kráse. Aj s týmto krásnym krytom. A ešte som vám chcela ukázať, že som do zbierky našich ozdôb dokúpila tieto dve prenádherné baletky. A viete čo, ja už si ani nepamätám, odkiaľ sú. Aha, viem, z Akciónu. Tam mali takéto krásne. My máme teda, ja vám ukážem, aké máme. My máme tieto, tie sú moje obľúbené. Tie boli z Pepka už pred pár rokmi. Majú také nádherné tylové sukničky a glitriky. A potom máme takéto. A tie sú tuším tiež z Pepka. Ale tieto sa mi ohromne páčia. A budú, myslím si, že budú vyzerať na tom stromčeku prenádherne. Ale okrem nich máme ešte jednu novú ozdôbku do zbierky. Ja sa celkom vyhýbam tým skleneným, lebo viete, že ja to furt rozflákam. Ale tomuto som proste nevedela odolať. Ja som si veľmi želala vždy, aby sme mali ozdôbku foťak. A tiež som to nejak nevedela zohnať a keď aj som našla, tak vyzeral i strašne. Ale táto je prenádherná, zlato-rúžová, presne pre nás stvorená. A stála v Pepku asi, nie v Pepku, pardon, zase som sa pomýlila, v Akcióne asi 2 eurá. Keď som ju tam zbadala, hovorím, táto musí s nami. To je presne ozdôbka pre nás stvorená.